V Nitre sa konal tradičný autosalón. Návštevníci mali možnosť vidieť novinky zo sveta motorizmu. Nechýbali ani veteráni a tak si ľudia mohli pospomínať na staré časy. Medzi atraktivity patril aj starý autobus, ktorý slúžil ako mobilná transfúzna stanica. Tento exponát je jedinečný v strednej Európe. Poďte sa s nami pozrieť, ako to na výstave vyzeralo. V Nitre sa konal 23. ročník výstavy Autosalón Autoshow. Priestory nitrianskeho výstaviska doslova žili motorizmom. Počas 4 dní výstavy mohli návštevníci obdivovať aj automobily, ktoré bežne na cestách nevídame. Máme 220 vystavovateľov a vystavujú na ploche 37,5 tisíca metra štvorcového. Predstavili sa 3 novinky na našom autosalóne, ktoré prišli priamo z autosalónu z Paríža. Je to Citroën C3. Je to Peugeot 3008 a treťou novinkou je Renault Scenic. My jsme tady na autoshow v Nitře už po čtvrté a představujeme tady 8 vozů, kde představujeme taky naši nejnovější produkt, který přišel právě na trh před měsícem zhruba. Okrem absolutních noviniek dalo výstavisko priestor aj historickým skvostom. V tomto pavilíne môžu vidieť návštevníci skutočne 96 kusov exponátov historických vozidiel, ako vidíte, od bicyklov, motocyklov, aut, rozobratých aut, a dokonca autodielňu, tu máme takú kolársku spravenú. Skutočne sú tu veľké a hodnotné exponáty. Dá sa povedať, sú tu auta od 26. roku až po nejaké 78. No sú tu vozidla, dá sa povedať, z Anglicka, z Ameriky, z Indianapolisu, dokonca je tu auto z Nemecka, dá sa povedať všetky značky. 23. ročník nitrianskeho autosalónu opäť nesklamal a do Nitry prilákal množstvo ľudí. Pre západoslovenskú televíziu Lucia Šútorová.